Čaute ľudia, my vás vítame u druhého dielu našej ochutnávky. A dneska budeme ochutnávať tieto japonské vody, je to Hata Grape. Takže hrozná. Ja mám nejaké random, lebo to není žiadna angličtina skoro. Takže tak. A keby niekto nevie, tak otvára sa to inak. Otvára sa to tak, že tam je taká gulička a sa to zatlačí. Ale najprv sa možno taká krytka, jaké vypreš. Moč. To je, lebo neviem. To je takže externá keda. Dobre, tak tady je taká gulička. To asi nebude vidno. A ja to otvorím asi mimo kameru, lebo ja sa bojím, že to vysprie. OK. Máte ešte dva profesionálne pohľady. Ja berem modrý. Aha. O, tak ja som zelený. Dobre. Môže, mám to otevřít mimo kameru? Ukáž mi to tvoje, lebo či tam máš tú klítku možno. Aha. Tam máš klítku. Ale ty máš ináči. Alebo máš tam ináč tú klítku, tak. To som otevřel? To si zatlačil poradne. A dobre, jednu na vypenilo. No. Poradne. Á, super. Ja mám úspech. A něco vystrelilo, ne? Tak gulička padla dovnútra. A ona robí ty bublinky, ne? Nebo co to robí? Ne, tá vodce celé je to. Dobre, tak máme to tu. Prvá je Grape Hata. Já bych to potom rozbil a to zebral si tu guličku na památku. Víš, proč nesl ten Dobre. Úplne to je klasická minerálka. Nemám vám to povedať. Gulička ma zastavila. Áno, to sa tak robí. To musí potom aké byť. A, dobre. Ale je pekná tá gulička. Tak. No, tak 3. Nevoní to dobre. Tak to brám veľká. No, táto chodia proste nejaká hroz, tak vinea, ale taká divnejší. Taká hroznovejší vina. Ja neviem. Poviem ti. Ja mám príchuť, ja neviem. Dobre, sa jednáme. Divná chuť. Ja. Bon voyage. Toto nie je hodne lepšie, to som niekedy měl takéto chuť. Toto by strašne niečo pripomína. Málo sladké to je. Mne toto strašne niečo pripomína. Počkaj, vyskúšame niečo, môžeme to testnúť? Ne. Ty si... To bude dobré. No dúfaj. Ok, tak to vypiješ. Ja to vypijem. A najprv testujem. A Dobre, nerob dve nic. dokopy. Títo dve otravy. Dobre. No tak smel. Ty sa zoblil. To iba trošku. Iba trošku papky. Bunda, bunda. Áno, A tak trošku bude mokrý. Mamu nic nezabije. To je mokrý. Máš? Máš servítky? Nemám, vadou možno. Kam to je? Ne, to je servítek! Ty rábe, ty ne! To nepoužívaš. Používam. Nepoužívaš. Práve, že používam. A to na video to stříhnem. Môžeš napísať. Môžeš ten z GTAčka to fail. Môžeš ten z toho GTAčka, že Tak toto byl grk zabijácky. I'm sure about it. Dobre? Je to chutí. Tak to vypí. No tak chýbalo. Co chýbalo v tej hroznovej, sa doplnilo týmto, lebo víš mi to hrozno? Ono mělo byť sladké. A podľa mňa to hrozno lepšie. Toto je horšie než to hrozno samotné. A ten mix je dobrý. Idiot, mixíro. Ale na moje povedať, hej, to nebolo dobré. Ale blbo sa z tejto flačky sa strašne popije. No tak gulička tam skáče. Gulička on tak zavadza. Ako máš farby guličku? Mám modrú. Ja mám Bílu. bílu. Hej, že ty máš bílu. To je iba skresle To je modrá. Áno, áno, hej. Teď to sa nedá piť. Nedám. Ale už ho mám. O.
Dobre, ja tejto Grey dávam asi 6, že stáva podľa mňa dobrá. Tá druhá, tá Ja tejto neviem aká. I don't know dávam 7, to je fajn. Ja tá I don't know, tak ja jej dávam možno 3. Mne to proste sa tam nechutí. A grape 6. A ten mix, hnus ten mix. Mix 8. Ja vidno, že nejsem kamarát. Co? Ne, vidno, že je brat. Strich. Boj, ty. Na to si ho Nekončí mám dneska. Áno, ja to Daj, môžeš dopíjať. A my sa s vami vidíme v ďalšom videu. Zatiaľ. Čau!